Pokiaľ si žena alebo chlap a všetky problémy, čo sa týka tvojho vzťahu riešiš s kamarátkou alebo s kamarátom, prosím ťa, nehovor tým ľuďom reálne všetko. Pretože ty si ani neuvedomuješ, aký to má na teba vplyv. A úprimne povedané, väčšinou, keď som sa aj ja napríklad sťažovala predtým, alebo som jednoducho počula dvoch ľudí, že proste sa navzájom sťažujú a radia si, tak vám musím úprimne povedať, že to boli také rady nenávistné, egoistické, že to sa pomaly ani nedalo počúvať, pretože fakt reálne z takéhoto problémiku vedia oni spraviť taký. Proste, že to s takým partnerom alebo partnerkou ani nemôžeš byť, keď ti toto robí. A pritom je to vážna hlúposť, ktorú, keby namiesto že strácate čas tým, že to hovoríte niekomu inému, idete za tým partnerom alebo partnerkou a na rovinu jej to poviete, alebo mu to povieš, tak sa to reálne môže vyriešiť. Ale samozrejme nie spôsobom tým, že idem do ňoho útočiť a teraz proste ideme sa pohádať. Nie, na čo? To je úplne zbytočné. Nikdy ti tá hádka k ničomu nepomohla. Proste si sadnúť a v kľude si to vykomunikovať. A hlavne to vyriešiť samozrejme.